dnešnej časti sa dozvieme, ako som prechádzal na iPhone 15 z môjho Androidu. Dôvody, prečo som chcel prejsť na iPhone, boli dva. Za prvé, zákazníci sa ma často pýtali na to, ako niečo vyriešiť na iPhone, čo som väčšinou vedel, alebo časom som sa dozvedel, ale častokrát som nevedel zareagovať hneď, pretože tie telefóny, respektíve ten systém nepoznám, pretože ho nepoužívam každý deň. Takže chcel som ten telefón a druhá vec je, že bol som naozaj zvedavý, keďže počúvam a počul som to od viacerých ľudí, ktorí si myslím, že sú inak normálni, že ten, kto raz skúsi iPhone, už nebude chcieť nič iné a že aký je to super systém a Android je oproti tomu niečo a podobne. Takže mám iPhone 15, používam ho asi 2 alebo 3 týždne a musím povedať na začiatok, že wow efekt sa bohužiaľ teda u mňa nedostavil. Čo by som povedal k tomu telefónu? Začnem tým asi, čím je lepší. Ako systém mi príde naozaj ako stabilný, čo mne sa teda aj u Androidu sa tedy potvrdilo, nemal som nikdy nestabilný systém, ale napríklad hneď ma zaujala Siri, ktorá funguje naozaj výrazne lepšie ako jej obdoba od Google. Škoda, že je tak hlúpa a vie iba relatívne málo vecí, pretože ten zvyk zapínať odpočet, ktorý ja často používam buď na hodinkách alebo na telefóne, prípadne zapnúť si budík, zapnúť si svetlo a podobné veci, telefonovať hlasovým ovládaním je dosť prudko návykové. To mi na Androide nikdy poriadne teda nefungovalo, respektíve korektne na 100%. Druhá vec, čo sa mi páči, tak bola aplikácia ChatGPT. Teraz neviem, či tam bola predinštalovaná, alebo už som si ju stiahol ja, ale prekvapila ma, že dá sa s ním slušne pokecať, dokonca aj v slovenčine. No to sa asi priamo teda netýka iOS a samozrejme páčil sa mi oproti môjmu starému Huawei P20 Pro fotoaparát, ktorý je trošku teda lepší, tá stabilizácia obrazu, po ktorej som túžil a pri točení videí alebo točení tých krátkych polofotiek, polovideí, neviem, jak sa to teda nazýva u iPhone, to mi ukazoval Synator, tak takéto vychytávky a veci sa mi ako páčili. Tie z Androidu nepoznám, alebo nevidel som ich tam doteraz. Potom sa mi ešte páčilo samozrejme bezdrôtové nabíjanie, ktoré však majú aj dneska Androidi, takže ako to je také celkom prudko návykové a to som doteraz nemal na to telefón, ktorý by to podporoval doma, aj keď som mal bezdrôtovú nabíjačku. V čom ma ten telefón ohúril? No, tým to asi končí, no. Pretože všetko ostatné je rovnaké alebo porovnateľné s Androidom. Možno ešte teda reproduktory a zvuk. Celkom dobrý, oceňujem, ale zlý zvuk som nemal ani na Androidových telefónoch. Ale inak už asi nič. No. Čo mi naopak vadí je cena. Ten telefón nemá podľa mňa hodnotu 900 eur. Ja by som ho typol tak na 500, na 600. Respektíve si myslím, že alternatívy od Androidov v hodnote 500-600 eur sa mu vyrovnajú. Čo sa týka hardwarových vecí, poprípade aj softwarových samozrejme. A čo by som ešte za čoho tak skritizoval? No vadí mi tam tá cena a inak vadí mi trošku veľkosť, ale to teda není problém 15, no mohol som si kúpiť 15 Pročko, som už predsa len starší a slepejší človek, takže trochu mi vadí toto. Čo mi napríklad nefungovalo na iPhone, a čo teda vieme na iPhone, že keď veci buď fungujú na prvýkrát, alebo keď nefungujú, tak je veľmi ťažko ich opraviť, na rozdiel od Androidu. Také napríklad to zrkadlenie telefónu v aute. Konkrétne podarilo sa mi ho spojiť samozrejme cez Apple Car, ale bezdrôtovo, čo fungovalo aj na starom SEčku, môjho Synatora, ale na rozdiel od jeho telefónu mi nejde zrkadlenie. Auto ho proste nevidí, respektíve neponúka v ponuke, napriek tomu, že som skúšal telefón niekoľkokrát odobrať a pridať, telefonovať a ostatné veci sa dá. Akurát, že teda zrkadlenie telefónu nefunguje, aj keď je všetko korektne nastavené. Ťažko povedať prečo, zatiaľ som to nejak neskúmal, pretože kto vie, koľko tento telefón vydrží u mňa. Možno si ho nechám len pár týždňov, prípadne mesiacov, aby som sa s ním naučil a potom sa zase vrátim k Androidu. Po výhľade mám konkrétne treba Samsung S23, ktorá je cenovo veľmi podobný telefón a
Myslím si, že kvalitatívne by mohol Android iPhone 15 prečiť. Čo sa týka výdrži batérie napríklad, tak nie som ničím ohúrený. Myslím si, že na úrovni výdrží batérií androidových na prvý pohľad veľmi slušná pri bežnom používaní. Ako náhle pustím nejakú hru, tak batéria sa pomerne veľmi rýchlo vycucáva, telefón sa jemne zahrieva. Nie je to nič strašné, ale cíti teda, že procesor pracuje, ale tá výdrž batérie ide pomerne rýchlo dole, takže dokážem ho kľudne aj za pol dňa vybiť. Fotenie ma potešilo, foťak je dostatočne kvalitný, videá sú dostatočne kvalitné, stabilizácia funguje ako má. Také tie polovideá, polofotky, čo dokáže iPhone, teda čo mi ukazoval Zinator na tom telefóne, tak to sa mi tiež páči a má samozrejme rôzne vychytávky ako AirDrop, čo myslím, že Android niečo podobné nemá. Ja som si teraz celkom istý. Ale inak z toho telefónu, možno za tie 2-3 týždne som ešte neprišiel na to, ako komplexne na 100% využívať tento telefón, ale hovorím, ničím ma neohúril a tá cenovka tých 900 eur za mňa o nejakých tých 200-300 eur je ten telefón predražený. Takže to je všetko. Pokiaľ máte nejaký nápad, tak by som sa mohol ešte viacej zblížiť s iPhoneom. Budem rád, možno hovorím, za tie 2-3 týždne som nestihol prejsť všetky jeho nastavenia alebo jeho vychytávky a fičúry, ale hovorím, ten efekt, ktorý mi bol sľubovaný od ľudí, ktorých poznám a ktorí sú teda za mňa celkom rozumní, sa nedostavil a u mňa bohužiaľ teda neplatí to, že kto raz skúsil iPhone, už nebude chcieť nikdy iný telefón ako telefón od Apple. Čaute. In love with a monster. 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 Monster. In love with a monster. In love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's too hard to fact that when you ran, you got us attracting in a vibe by two.